Krátku charakteristiku. Naplňajú sa naše slová, že Irán nie je Venezuela a sú všetky predpoklady na to, že tento konflikt bude ešte dlho pokračovať. Preto sa bude zhoršovať situácia na medzinárodných trhoch, pokiaľ ide o dodávky ropy. Boli sme dnes informovaní predstaviteľmi rafinérie Slovnaft, že na medzinárodnom trhu chýba okolo 20 ropy. To je taký obrovský objem, že to automaticky vytvára krízové stavy. Boli sme ďalej informovaní, že sa objavujú prípady, kedy si spoločnosť objedná tanker a potom zistí, že ten tanker mu niekto preplatí. Sú to najmä krajiny, ako je Japonsko, Čína alebo Južná Korea. Čiže je tu veľmi veľa faktorov, ktoré mimoriadne komplikujú život. A ja pozdravujem pána Zelenského opäť, že nielen, že nám vypol teda ropu, na ktorú máme nárok, pretože máme zmluvy a predovšetkým aj Európska únia umožňuje, aby sme túto ropu do roku 2027 čerpali. Dnes rafinéria Slovnaft ide v kombinácii vlastných zásob a súčasne berie aj určitý objem ropy zo štátnych hmotných rezerv, pretože sme vyhlásili stav ropnej núdze. My sme si prešli dnes na rokovaní vlády aj politickú situáciu a musím opätovne zopakovať, čo som včera povedal aj predsedovi Európskej rady. Povedal som, že je predsa nemožné, aby sme vo všetkom vyhoveli ukrajinskému prezidentovi, vo všetkom, čo si vypýta, a nemali sme absolútne žiadny záujem si aj my od neho niečo vypýtať. Jediný, kto je vydieraný v Európskej únii, sú Slovensko a Maďarsko. Že Irán nie je Venezuela a sú všetky predpoklady na to, že tento konflikt bude ešte dlho pokračovať. Preto sa bude zhoršovať situácia na medzinárodných trhoch, pokiaľ ide o dodávky ropy. Boli sme dnes informovaní predstaviteľmi rafinérie Slovnaft, že na medzinárodnom trhu chýba okolo 20 ropy. To je taký obrovský objem, že to automaticky vytvára krízové stavy. Očakávali sme včera veľkú diskusiu a očakávali sme aj plány Európskej komisie, ako budeme riešiť túto ropnú a plynovú krízu z krátkodobého, strednodobého, dlhodobého hľadiska. Žiaľ, diskusia zatiaľ bola len na informatívnej úrovni s tým, že komisia pripravuje opatrenia. Takisto som sa stretla s ministrom pre energetiku aj prvým vicepremiérom Denisom Šmihalom z ukrajinskej strany, kde sme preberali znovu obnovenie ropovodu alebo respektíve dodávok ropy cez ropovod Družba. Pán minister mi jasne deklaroval, že vraj pracujú na odstraňovaní škôd, ktoré boli spôsobené na ropovode Družba v blízko prečerpávajúcej stanice Brody, s tým, že informoval, že im zhoreli rezervy ropy, ktoré tam mali jednak pre tranzit uskladnené a jednak pre vlastnú spotrebu. Keď sme sa pýtali, či môže inšpekčná skupina prísť na miesto daného poškodenia a môže zhodnotiť rozsah škôd, odpovedal mi, že zatiaľ takéto návštevy nepripúšťajú, s tým, že som rokovala aj s českým ministrom. Máme tu nositeľa Európskeho rádu za zásluhy, pána Zelenského, ktorý nám naozaj teda výrazne pomáha. Vďaka prezidentovi Zelenskému sme stratili príjmy 500 miliónov na tranzite plynu, pretože plynovod sa vôbec nevyužíva. A pokiaľ ide o ropu, prijal čisto ideologické rozhodnutie, pretože sa domnieva, že toto je cesta, ako potrestať Slovensko a Maďarsko za suverénne názory, ktoré máme, nielen pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, ale pokiaľ ide aj o iné svetové témy. Mám však náznaky z Európskej únie, že nám nedovolia vložiť do záverov Európskej rady ani len zmienku o družbe. Ani len zmienku. Tak som veľmi zvedavý, ako to bude, pretože najpodstatnejšou vecou teraz je odblokovať 90 miliárd eur pre Ukrajinu, ako keby toto bolo to najpodstatnejšie na svete. Nám tu kapú podniky,
Zatvárame podniky kvôli nízkej konkurencieschopnosti. Hospodársky rast sa nám niekde moce okolo 1%, dokonca aj nižšie. A ja si myslím, že je najvyšší čas, aby Európska únia sa začala tejto téme venovať. Nie je možné, aby návrh záverov, ktoré máme v rámci budúceho zasadnutia Európskej rady, sa len venoval Ukrajine a je tam pár riadkov na iné témy. My predsa nie sme vojenský kabinet, sme Európska únia, sme Európska rada a preto neviem si celkom predstaviť, ako tá Európska rada bude vyzerať, ale myslím si, že je vysoká pravdepodobnosť, že skončí fiaskom Európska rada. Že nebudeme schopní prijať žiadne rozhodnutia, ktoré by veci posunuli v oblasti energetiky a rovnako ani rozhodnutia, ktoré by posunuli konkurencieschopnosť Európskej únie ako takej. Slovenská verejnosť musí vedieť, že ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovenskú republiku. A poviem to ešte raz. Slovenská republika musí vedieť, že ukrajinský prezident Zelenský úmyselne poškodzuje Slovenskú republiku za to, že nemáme rovnaký názor na vojnu, ako si on želá. Chcel by som opraviť informácie, ktoré sa šírili v nedeľu v médiách, keď bola pripomienka, že sme nenaplnili prísľub, že urobíme recipročné opatrenia voči Ukrajine. Veľmi jasne od začiatku sme povedali, že zastavíme tzv. Núdzové dodávky elektriny. My sme k tomu prijali rozhodnutie. SEPS vypovedal zmluvu s Ukrajinou a žiadne núdzové dodávky elektriny na Ukrajinu nejdú. Ja neviem, kde sme sa my pomýlili, alebo kde sme my urobili chybu v interpretácii, ale hovoríme a robíme presne, opakujem presne to isté.